Dobrý deň, prajem, moje meno Marcel Čas, už som bol teda vraj uvedený. Ja som bol bývalý zamestnanec a potom riaditeľ na Inštitúte kultúrnej politiky, čo bola analytická jednotka na Ministerstve kultúry. My sme zase vznikli v 2018, ja som bol vlastne prvý zamestnanec, potom som sa vypracoval na senior analytika a na zástupcu riaditeľa a potom v rokoch 2023 až 2024 som bol jeho riaditeľom. Dneska už Inštitút kultúrnej politiky neexistuje, bol zrušený pred pár mesiacmi, ale o tom dneska nebudem hovoriť. Dneska by som chcel vám porozprávať o tom, ako bol pripravovaný v minulom období Fond na podporu kultúrneho dedičstva a zhruba jeho nejaké základné parametre. Nepôjdem do veľkej miery detailu, na to sú aj iní odborníci, ja sa budem na to skôr pozerať z takého pohľadu analytika a skôr by som vám chcel priblížiť takú základnú filozofiu toho, že ako by mali verejnoprávne dotačné fondy na Slovensku, ale aj hoci kde inde fungovať. Takže obsahom prezentácie budú teda, trošičku vám približím tie pôvodné plány, ako som už povedal, nejaké základné strategické ukotvenie fondu pre podporu kultúrneho dedičstva, základnú filozofiu a základné parametre. To som vlastne všetko povedal. Čo sa týka strategického ukotvenia, tak možno je pre niekoho z vás relevantná a dôležitá informácia, ktorú ste možno nevedeli, že vlastne dneska v súčasnosti podľa mojich informácií existuje ešte stále platné uznesenie vlády Slovenskej republiky číslo 31 z 12. júna 2023 k stratégie kultúry a kreatívneho priemyslu Slovenskej republiky do roku 2030 a v rámci táto stratégia bola schválená vládou Slovenskej republiky ešte predošlou vládou, teda úradníckou vládou a v tomto materiáli, ktorý je teda akože naďalej platný, tak v ňom existujú opatrenia, ktoré stipulujú, že Fond na podporu kultúrneho dedičstva by mal vzniknúť. Pokiaľ viem, tak toto uznesenie zatiaľ nebolo zrušené. Možno zrušené bude a kým som bol zamestnancom, tak som nevidel ako keby veľkú politickú podporu pre vznik takéhoto fondu, ale v každom prípade striktne za té formálne lege artis tento fond by sa mal na ňom ďalej pracovať, keďže to vyplýva zo schváleného strategického materiálu. Je ale pravda, že aby som teda bol objektívny, že táto stratégia, tento materiál bol schválený vládou Slovenskej republiky bez politického krytia a bez finančného krytia. Bez politického krytia v tom zmysle, že teda bolo to schválené úradníckou vládou, ktorá nemala podporu v Národnej rade Slovenskej republiky a samozrejme, keďže to bola úradnícka vláda, tak nemala ani ambíciu ďalej nejakým spôsobom pokračovať. To znamená, že keď schvaľujete strategické materiály, ktoré nemá takéto politické krytie, aspoň na nejakom dostatočne širokom spoločenskom rajóne, tak potom ako je istá šanca, že ďalšia politická garnitúra nebude ďalej na tej stratégii chcieť spolupracovať. Zároveň je tiež pravda, že táto stratégia bola schválená bez nejakého finančného krytia. To znamená, že pokiaľ by aj Fond na podporu kultúrneho dedičstva vznikol a nedošlo by k navýšeniu limitov výdavkov pre rezort kultúry, tak by tento fond vznikol vlastne iba odštiepením tých peňazí, ktoré sú dneska alokované v Obnovme si svoj dom a možno nejakých ďalších menších častí dotačného mechanizmu Ministerstva kultúry. A teda pomocou tohto platného uznesenia vlastne Ministerstvo kultúry má povinnosť dodnes vypracovať akčný plán pre tú stratégiu do 31.12.2023. To nie je chyba, to tak naozaj je, ale do dneska teda ten akčný plán neexistujeme, uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. V rámci tejto stratégie bol definovaný globálny cieľ kultúry a kreatívneho priemyslu na Slovensku, kde vlastne jedna časť, ktorá sa špecificky týkala verejnoprávnych dotačných fondov v kultúre, bolo stipulované, že by mali byť nezávislé. Ja ďalej vysvetlím, že čo to presne malo znamenať, že by mali byť nezávislé, lebo to je ako dosť kľúčové a dôležité slovo. A potom v rámci strategického cieľu 2 v efektívne financovanej kultúre bolo vlastne spomínané, že tak ako už vznikal audiovizuálny fond, fond na podporu umenia a fond na podporu kultúry národnostných menšín, tak vlastne toto osamostatňovanie jednotlivých oblastí dotačnej podpory malo byť završené tým, že by vznikol Fond na podporu kultúrneho dedičstva, vyčlenením vlastne peňazí v Obnovme si svoj dom a nejakých ďalších a vznikol by nejaký iný nový nezávislý verejnoprávny fond, ktorý by ďalej ako keby pokračoval v podpore aj vašich aktivít, ale teda aj ďalších, ktorí sa týkajú kultúrneho dedičstva. A zároveň teda v rámci toho z môjho pohľadu dosť dôležitý cieľ, ktorý sa podarilo presadiť je, že nielen, že by mal vzniknúť takýto nezávislý dotačný fond, ale zároveň, že by malo byť nastavované automatické financovanie a automatické navyšovanie tohto financovania pre tento fond priamo do
legislatívy, priamo do zákona o FPKD. Čo je problém, ktorý nie je dneska vyriešený ani pre tie iné verejnoprávne fondy v kultúre. Neskôršie približím trošičku viacej, že čo by to znamenalo. Čo sa týka tej filozofie, čo to je dotačný fond, to viete, to o tom nemusím hovoriť. Tento fond, aj rovnako ako ostatné fondy na podporu kultúry, bol založený na základe princípu, alebo teda mal by byť založený na základe rešpektovania princípu predĺženej ruky, tzv. Arm's length principle, ktorý vlastne hovorí, že niektoré typy podpory niektorých častí spoločnosti je lepšie, aby fungovali na nezávislom financovaní. Kvôli tomu, a preto je tá nezávislosť dôležitá, aby tam vznikla nejaká nezávislosť na politickom cykle, pretože je úplne bežné, že každá politická garnitúra má nejaké iné ciele, má nejaké iné ambície, čo je úplne v poriadku, je to úplne v súlade s demokratickými štandardmi, ale keď chceme vybudovať niečo dlhodobé, niečo, čo by sa nemalo meniť, niečo, čo vyžaduje vznik nejakého úspešného ekosystému, ktorého ste napríklad vy súčasťou, tak je dosť dôležité, aby každá nová garnitúra, nechcem povedať, že rovno, že nezbúrala to, čo bolo doteraz vybudované, ale aby jednoducho tým svojim nezáujmom, ktorý môže byť legitímny, aby nespôsobila to, že to, čo už bolo vybudované, aby si nemuselo vždycky nanovo ako keby hľadať aby si nemusela vždycky nanovo akože hľadať tú svoju dôležitosť pod slnkom. Takže nezávislosť tých fondov je dôležitá kvôli tomu, aby boli tie fondy a ich činnosť a ich konkrétna podporná činnosť jednotlivých konkrétnych projektov, aby bola nezávislá na politickom cykle. A z hľadiska tej nezávislosti sa teda môžeme pozrieť na také 3 typy, že čo to presne znamená. Mala by to byť právna nezávislosť, to znamená, že malo by byť nejaké inštitucionálne zázemie, mal by existovať zákon, na základe ktorého by bol takýto fond na podporu kultúrneho dedičstva založený a ktorý by zároveň aj garantoval, že jedna konkrétna politická garnitúra nedokáže ako keby ten rozhodovací proces v tom danom fonde zmeniť natoľko, že ho úplne ako keby že zdominuje a úplne preonačí, lebo to by potom sme zasa boli späť v tom probléme, že by to nebolo nezávislé na politickom cykle. Samozrejme je legitímne, aby každá politická garnitúra ten zaoceánsky párnik tej kultúrnej politiky vždycky akože pootočila nejakým svojím smerom, to je úplne v poriadku, to je úplne štandardné, ale nemôže ten zaoceánsky párnik vždycky ako keby že rozvrtať, nechať potopiť a potom stavať na novo, lebo potom 30 rokov sa stále ako keby, že začíname od začiatku. To je tá právna nezávislosť, potom je dôležitá aj rozhodovacia nezávislosť, to znamená, že aby rozhodovania o konkrétnych projektoch aby rozhodovania o konkrétnych projektoch, a toto poviem na rovinu, aby neprijali politici, ktorí môžu mať akože mnohé výhody, môžu mať mnohé znalosti, ale jednoducho nie je relevantné a som presvedčený, že nikto si to v tejto miestnosti akože nemyslí, že politici majú to know-how a nemôžu mať to know-how, aby vedeli rozhodnúť pri detailných projektoch vždycky úplne kompetentne, že ktorý je ten správny, viacej, menej a podobne. To jednoducho nie je možné. Taký Albert Einstein sa ešte nenarodil, ktorý by sa dokázal vyjadriť kompetentne o tom, že či by mal byť tento projekt vizuálneho umenia podporený, alebo tento projekt na rekonštrukciu nejakého hradu, alebo na rekonštrukciu nejakej inej národnej kultúrnej pamiatky. To sa proste nedá. To znamená, že tá konkrétna rozhodovacia právomoc pre udeľovanie peniazy na konkrétne projekty by z pohľadu tohto princípu predĺženej ruky nemal byť v rukách politika. Politik by mal iba nastavovať to zázemie, tie podmienky, to nejaké legislatívne prostredie, v ktorom sa hýbeme a potom by už mal nechať ten systém ako keby fungovať bez priameho zasahovania. A potom je dôležitá aj finančná nezávislosť, to znamená, aby priamo v zákone bolo stipulované, že aké príjmy ten fond dostane, aby žiadna politická garnitúra potom v tomto zmysle exekutívy nemohla rozhodovať, že tak tento rok tam dám 5 miliónov, ďalší rok 10, ďalší rok 100, lebo to tiež nepomáha, ako keby aby sa vytvoril nejaký kompetentný ekosystém z odborníkov. A zároveň teda žiaľ, mali sme aj v minulosti aj v množstve iných verejných politík v minulosti na Slovensku skúsenosť s tým, že niekedy sú tie peniaze používané ako taký vydierací artikel, poviem to tak, ako to je, že sa negociuje o tom, že aká výška, či sa podporí, či sa nepodporí a podobne, ale pokiaľ by bolo presne určené, že toľkoto peniazy do daného fondu pôjde, bol by to zákon, bol by to každý rok rovnako, tak to by vec teda ako keby znemožnila takéto nejaké ako keby handlovanie, čo je znova dôležité pre tú stabilitu a pre to zdravie toho ekosystému. A zároveň
a to je niečo, čo ešte v existujúcich fondoch ešte tiež ostala ako chyba, že tam je stipulovaná konkrétna nominálna čiastka, že koľko peňazí, čo je dôležité, ale každý, kto mal semester ekonómie, vie, že zmena cenovej hladiny je niečo úplne bežné, zároveň vie, že cenová hladina chodí hore, nikdy nechodí dole. To znamená, že keď stanovíte presú nominálnu čiastku, tak sa môžete za pár rokov dostať k tomu, že vlastne tá istá nominálna čiastka už reálne znamená oveľa menšiu podporu. To znamená, že za mňa, a toto je niečo, čo mám analytici veľmi radi, keď je niekde stipulované, že toľko to peňazí by niekde malo ísť priamo v zákone, tak by tam mal byť rovno aj nejaká valorizácia, inflačná doložka, niečo také, niečo, čo objektívnym a automatickým spôsobom bude spôsobovať to, že príjmy daného fondu sa budú každoročne automaticky zo zákona navyšovať na základe toho, ako sa mení cenová hladina. Výhody takéhoto nezávislého fondu na podporu kultúrneho dedičstva by boli, že by sa prijímali odborné a spravodlivé rozhodnutia, lebo je tam ako keby ten politický aspekt trošičku daný na vedľajšiu koľaj. Zároveň je výhodou aj, že takýto fond by do väčšej miery fungoval na základe samosprávy a zodpovednosti tých daných aktérov v tom danom rezorte. Potom aj samozrejme podpora konkurenčného prostredia, tlak na zvyšovanie kvality, čo teda súvisí s tým, že to sú dotácie, ktoré sú teda nie nárokovateľné, a kontinuita a možnosť vzniku udržateľného ekosystému v danom sektore. Nevýhody sú, a to je aj dôvod, kvôli čomu je niekedy problematické takéto fondy presadiť, že teda komplikuje to plnenie politických sľubov, poviem to akože tiež po slovensky, že politici majú častokrát takú zvyklosť a všetcia, že ako chodia po krajine, najmä keď sú v opozícii a sľubujú, že kde všade dajú peniaze. No len potom oni, keď sa dostanú do toho ústredného orgánu štátnej správy a zrazu majú nezávislé fondy, tak ako nemôžu plniť tieto sľuby. Čiže kvôli tomu je vlastne akože problém takéto nezávislé fondy presadzovať. A zároveň taká nevýhoda, ktorá je zase ako keby nie smerom k politikom, ale smerom teda skôr k nám, k odborníkom, že niekedy, keď vzniknú takéto fondy a vznikne tam nejaká samospráva okolo nich, že vlastne ten daný sektor si prerozdeľuje peniaze sám sebe, tak niekedy sa môže stať, že sa ako keby stratí zreteľ na taký ten naozaj široký verejný záujem, ak je ten daný sektor zahladený príliš ako keby že do seba. Ale čo teda nevidím zrovna ako problém tu a pri tejto konferencii, keď sa vieme o tom, že ako nájsť ako prepojenia medzi rozdielnymi ministerstvami, napojiť to na cestovný ruch a podobne, takže tu tento problém nevidím. Toto preskočím, aby som ušetril čas. Tie základné parametre toho fondu mali byť nastavené takým spôsobom, že taký najvyšší orgán mal byť Rada Fondu pre podporu kultúrneho dedičstva. To vidíte v hore naľavo v tabuľke 1, že to by bol taký nejaký základný orgán. Tá rada by bola dôležitá, bola by zložená z 9 ľudí, pričom všetkých 9 by menoval minister kultúry, ale, a to je dôležité, teda 1/3 by si vybral sám na základe svojho vlastného uváženia. Museli by tam byť nejaké podmienky, že by museli mať aspoň 5-ročnú prax tí ľudia v oblasti kultúrneho dedičstva a podobne. Ale ďalších 6 nominantov do danej rady, a samozrejme toto sú parametre, ktoré by sa akože mohli meniť, ale takto to bolo nastavené v tej poslednej verzii, ktorú som videl ja, tak 6 členov tej rady, to znamená 2/3, by síce menoval minister kultúry, ale na základe nominácií, ktorý by dostal od konkrétnych inštitúcií, ktoré sú činné v oblasti kultúrneho dedičstva. Čím by bola teda nejakým mierom, to by bola teda snaha, aby sme dosiahli to, že aby bol naozaj ten fond riadený odborne a v súlade s tým, čo naozaj ten sektor kultúrneho dedičstva potrebuje. Čiže rada by bol najvyšší orgán. Riaditeľom fondu, teda riaditeľ fondu by bol volený radou, to znamená, že tam už vidíte ten princíp tej predĺženej ruky, že častokrát pri mnohých kultúrnych inštitúciách minister kultúry priamo menuje a odvoláva riaditeľov a generálnych riaditeľov jednotlivých kultúrnych inštitúcií, ale v takomto prípade nezávislého verejnoprávneho fondu by vlastne samotný minister nevolil si svojho riaditeľa, ale volil by si svojich 3 ľudí do danej rady, a táto rada by potom volila riaditeľa, ktorý by mal k dispozícii kanceláriu, ktorá by bola na to, aby mohli teda tú bežnú agendu zvládnuť, aby mohol fond fungovať a poskytovať dotácie. A riaditeľ by samozrejme tiež neprijímal tie rozhodnutia o jednotlivých projektoch a o pridelení finančných prostriedkov. On by mal na to odborné komisie, ktoré by zasa boli zložené z ľudí, ktorí sú činní v kultúrnom dedičstve, a na základe ich odporúčaní, tých odborných komisí, by potom ten riaditeľ musel prijímať tie dotačné rozhodnutia.
a nebol by tam teda žiadny nejaký mechanizmus nejakej ako keby že sekundárnej kontroly alebo nejakého politického vplyvu, že tak vy ste v tejto jednej veci konkrétne akože rozhodli inak, ako by ja by som chcel, tak prosím rozhodnite inak, tam by to bolo stanovené podľa legislatívy a podľa vnútorných predpisov daného fondu, takže toto by jednoducho nebolo možné. Dobre, toto je, akože je tu samozrejme viacej detailov, ale ešte 3 minúty mám, takže pôjdem ďalej. Posledná vec, toto vlastne, tento predošlý slajd sa vlastne týkal hlavne tej právnej, inštitucionálnej nezávislosti toho daného fondu a ešte teda by bola zabezpečená aj tá finančná nezávislosť toho fondu, tak áno, akože je relatívne ľahké napísať do zákona, že fond by mal 15 miliónov eur alebo 20 miliónov eur alebo už aké číslo si ako vymyslíte a že každý rok by vlastne do štátneho rozpočtu automaticky musel dostať ten daný obnos peňazí, ale keďže cenová hladina ide vždycky hore, tak je dôležité, aby tam bol stanovený nejaký automatický mechanizmus navyšovania, lebo inak by sa tá reálna podpora jednoducho akože medziročne prepadala a hlavne za posledné roky bola relatívne veľká inflácia a nielen spotrebiteľských cien, ale aj stavebných materiálov a stavebných prác, však to viete asi lepšie ako ja. To znamená, že v takých časoch tá nominálna hodnota akože veľmi rýchlo stráca na svojej hodnote a inflácia ani v ďalších rokoch teda určite nebude nižšia, skôr bude vyššia v súvislosti s konsolidačným balíkom, to znamená, že teraz sú tie inflačné doložky ešte o to dôležitejšie. Čiže my sme vlastne naformulovali, bola už vznikla, že príloha číslo 1 k zákonu, vzorec na výpočet výšky príspevku štátu do Fondu na podporu kultúrneho dedičstva. Ja to vysvetlím len slovne, len veľmi rýchlo, je to veľmi jednoduchá vec, že tá základná úvaha spočívala v tom, že chceli sme v prípade Fondu na podporu kultúrneho dedičstva, keďže tam značná časť by boli rekonštrukcie pamiatok, tak chceli sme myslieť na to, že CPIčka, teda index spotrebiteľských cien, ktorý je častokrát používaný na toto automatické navyšovanie, by nebol celkom vhodný pre Fond na podporu kultúrneho dedičstva kvôli národným kultúrnym pamiatkám, pretože tam častokrát sa bavíme o cenách stavebných prác, cenách stavebného materiálu a podobne a tie sa vyvíjajú trošičku inak ako spotrebiteľské ceny vo všeobecnosti. To znamená, že my sme to mali nastavené tak, že zhruba 3/4 toho daného každoročného navyšovania by bola prepočítavaná na základe priemernej miery medziročného rastu cien stavebných prác v Slovenskej republike, čo je hodnota, ktorá je bežne vypočítavaná a bežne zverejňovaná. 2 roky dozadu, to je len kvôli tomu, že aby to ako keby že časovo vzniklo, aby sa dostatočne dopredu vedelo na ministerstve kultúry vypočítať, že aká by bola tá podpora. Čiže 3/4 toho každoročného automatického navyšovania by bolo vypočítaných na základe toho, že akým spôsobom sa menia ceny stavebných prác a 1/4 by bola teda tak ako pri iných fondoch toho navýšenia bola prepočítavaná na základe navyšovania cien spotrebných statkov, čo je klasické. Čiže takýmto spôsobom by tento fond ako keby každoročne vždycky dostal o niečo viacej peňazí a o koľko viacej je otázka. Odpoveď by bola, že podľa toho, ako sa vyvíjajú ceny spotrebných tovarov a hlavne v tomto prípade, ako sa vyvíjajú ceny stavebných prác. Keď sme sa ešte ako analytici ako keby že pripravovali podklady pre jednotlivých ministrov, a to naozaj boli viacerí ministri, ktorí sa tejto téme venovali, tak sme vždy ako keby že prepočítavali potom aj na základe tohto vzorca. Aj preto sú tieto vzorce akože že dobré, lebo keď robíte rôzne podklady, robíte doložky k legislatívneho materiálu, robíte nejaký podklad pre ministra, lebo chce presvedčiť povedzme ministra financií, že koľko to bude stáť, že to nebude až tak veľa, že to bude fixné a podobne, tak sme robili akože také rôzne prepočty, kde som vytiahol vlastne zo starých materiálov 2 alternatívy. Jedna alternatíva, že ako by sa vyvíjala vlastne ako by sa vyvíjalo množstvo peňazí, ktoré má ten fond k dispozícii, kebyže len sme odštiepili OSSD, to je tá alternatíva 1, teda Ačko, a alternatíva Bčka, kebyže aj došlo k dorovnaniu, čo bola tiež taká ambícia, že navýšiť ten fond na podporu kultúrneho dedičstva aspoň na 20 miliónov eur, aby to bolo paritné voči fonde na podporu umenia, aby tam teda bola aspoň taká nejaká akože zhruba akože estetická rovnováha medzi živým umením a medzi kultúrnym dedičstvom. Takže takto by to nejak vyzeralo v tom prípade, ale ako sa to bude ďalej vyvíjať, vám teda neviem úplne celkom dobre povedať, keďže už som není zamestnancom ministerstva, ale keďže som není zamestnancom ministerstva, tak vám rád počas konferencie alebo aj mailom, kontakt máte na mňa dole, zodpoviem akékoľvek otázky by ste náhodou že mali, či už teda počas konferencie alebo potom. Ďakujem pekne.